sign. Čauko, zdravím vás, Bustra, vítam vás pri dlhej dobe pri nejakom videu. Mám nový skin, ako ste si mohli všimnúť, lenže toto nie je podstatné, dlhodobé nebola videa, lebo mal som menší problém s týmto mikrofónom môj novým. A teraz som si pre vás pripravil toto videjko. Je to Minecraft a je to server Hypixel, áno, hral na ňom aj Gordon a aj Tomik.cz. A ja by som tu dneska s vami chcel zahrať takých pár hier. Bude to trošku dlhšie video, aby ste už boli konečne radi, že už nejaké je po tejto dlhej dobe. Takže my sa na tento server môžeme vrhnúť. IP na tohto serveru bude v popise, takže určite si tam zahrajte. Toto je server iba pre originálky, pre kúpený Minecraft, upozorňujem predom. A vidíte, mám 145 peňazí na paintballe a my by sme si mohli zahrať nejaký paintball, takže si nejaký pozrieme. To je 0 hráčov a tu ich je dosť, takže tu si môžeme zahrať nejaký paintball. Týmto mikrofónom som mal také problémy, že vlastne blbo mi nahrával zvuk, raz išiel dobre, raz zle. Ale teraz už je v pohode. Je to Trust Stars mikrofón z Alzy a ja sa vám vážne ospravedlňujem, ale mal som s týmto mikrofónom problémy, lenže teraz som si urobil taký menší track, taký 5 sekundový, že či to bude dobre nahrávať. Úplne dobre to nahrávalo a my už začíname. Takže sa na to môžeme vrhnúť. Takže sme modrý tým, toto je nejaká pirátska mapa, či aká, áno, proste nejaký ostrov tu je a sú tu lodičky. Takže ideme hľadať červený tým, aby sme ich zneškodnili. Tento paintball je halúzny, no nie, strandovný, aby som hovoril s písomnou slovenčinou. Vlastne. A poďme. Jo. Je po ňom a zabil som ho ja, ale teraz zabili mňa. A za to, že niekoho zabijeme, dostaneme 5 coinov, peňazí. A ukazujem vám to v čete, bol tam, že plus 5 coins. Keď som ho zabil, videli ste to, určite ste to videli. Takže my sa musíme vrhnúť a zabíjať nejakých ďalších. Ty tam zomreš. Jo! A je po ňom. A ďalších plus 5 coins. Vidíte to? Určite niekedy urobím ďalšie video s Tiarom. Je to môj dobrý kamarát. Vlastne poznáme sa osobne zo školy. A vlastne to aj môj spolužiak, chodíme spolu aj von. No a dneska sme boli vonku a sme si zakopali 21. Takže tak. A to vás určite nezaujíma. Ale určite by sme natáčali možno nejaký taký classic server. Alebo by sme ešte mohli natočiť nejakú adventure alebo po prípade parkour mapu. Ak by ste súhlasili. Dobre, my sa môžeme ďalej vrhnúť na tento paintball. A zabijeme týchto červených hajzlíkov. Poď sem. Je to americký server, aby ste chceli vedieť, takže nezdajte sa, si budete mysleť, že tá IP-na je ako keby nejaká stránka a my budete hovoriť, že to je nejaká stránka, ale nie je to stránka, je to proste IP-na, lebo americké servery majú takéto IP-ny a hen tomu došli náboje, takže som mal teraz veľkú výhodu, ale nezabil som ho ja. To je veľká škoda. Vidíte, toto vám ukazuje, že koľko ste dali kilov, ale máte to aj ukázané tam vpravo. Vidíte, tam je paintball, že koľko máme bodov červený, koľko majú bodov modrý a my zatiaľ prehrávame. A keď všetko bude na nule, napríklad keď my budeme na nule, tak sme prehrali, tak je koniec hry a keď oni budú na nule, tak je koniec hry tiež. A vlastne pridáva, keď vyhráte, tak máte viac peňazí. To je, myslím, že každému jasné. A už to za chvíľku otočíme na nich, ale nie je to isté. Ho, ty zomri. Ho, zabil som ho pekne. Tamten tiež zomre. Tak, zomrel. Už mám 5 kilov, takže je to fajné. Toto je nejaký červená čiapočka. Ho. Jo, a neotočili sme skôr. What the fuck? Veď teraz sme ich celkom pekne si ich dusili. Ale nevadí, aspoň dostávam peňažky za to, že ich zabíjam. Lebo ja som im teraz dal 6 kg, čo je pomerne pre mňa dosť. Najviac som dal, myslím, že 8 kg. To
To som hral tak akože bez natáčania, off screen. Ale to myslím, že vás nebude zaujímať. Ale my musíme teraz na červených. A tu je červený. Zamreš. Ne. Fú. On tam honil. Jak by som to nazval v Counter-Strike. Počkaj, jak sa volá ten granát? Som zabudol, jak sa volá ten granát v Counter-Strike. Ten výbušný. Myslím, že to bolo... Neviem, už neviem. Ale viem, že Flashbang, Smoke a ten výbušný som zabudol meno. Ale myslím, že to bolo nejaké 2 písmená. Len teraz neviem aké. No, to je predovšetkým jedno. Starajme sa o toto. A niekto tu Creeprov dal. Už máme 8 kilov, čo je vážne suprové. A ty tam zomreš, ty si mi zabil môjho. Zomri. Jo, zomrel, ale nezabil som ho ja. Takže ďalší, ten zomre tiež. A už je poňom, máme 9 kg, chcel by som dať 10. A my prehrávame, modrý tým, ale je to tak o 10 bodov približne. Tak. Ale, no tak to už asi majú vyhraté, lebo prehrávame dosť, ale ja by som si chcel dať ešte 1 kill, aby som mal new score. Chápete to? Chcem mať new high score pre mňa. Ne, ja som ho nezabil. Musím strieľať pred ňou, aby som... jak na normálne na kantrovi. Ne. Už máme len 2 body. Nezomierajte. Ne, chcel som dať ešte 1, ale to nevadí. 9 je dobré číslo. A takže napíšeme GG ako good game. Tak. Takže môžeme si zahrať nejakú inú hru. Mine Lobby, Adventure Lobby, Paintball Lobby, Blitz Survival Games, The Walls, Quakecraft a The TNT Games. Takže ja vám vysvetlím, čo všetko je. Mine Lobby, to neviem, to som ešte neskúšal. Adventure Lobby, vlastne môžete si zahrať tie adventúrne mapy. Tam máte na výber a je to dosť na dlho tieto mapy, takže odporúčam. Paintball Lobby, to je tento paintball, kde sa vlastne zabíjate, viete čo je paintball, určite farebné guličky, každý pozná. Blitz Survival Games, sa nemusím vysvetľovať, Survival Games, hľadáte truhly vlastne a musíte prežiť. The Walls, sú 4 steny a musíte, každý je proti sebe, takže taký deathmatch a vlastne musíte si nazbierať čo najviac surovín a musíte všetkých poraziť, aby ste vyhrali. Quakecraft je vlastne s motikami, tam strieľate vlastne raketky a to je tiež deathmatch, každý proti sebe a vlastne vyhrá ten, ktorý má 25 bodov ako 25 zabití. The TNT Games vlastne som neskúšal celé TNT, ale skúšal som iba TNT Rancho, natáčal aj Gordon a vlastne ide o to, že tam beháte a vlastne proste je tam štrk a piesok a vlastne ono sa to pod vami podpadá, vlastne padá to pod vami a vlastne vy musíte sa dostať cez to, musíte skákať, bežať a takto. No, dúfam, že som vám to vysvetlil. Potom tu máte ešte Bowsleeve a Wizards a Bomber. Wizards tiež natáčal Gordon, sledoval som to video, vlastne je to s čarodejníkmi. Vyberete si, aký chcete byť čarodejník a vlastne tam musíte zabrať také 3 bikny, no vlastne 3 plochy a keď ich zaberete a udržíte si to, no tak ste vyhrali. No, dúfam, že som vám to dobre vysvetlil, pochopili ste to, dúfam. Ja myslím, že by ste to mali pochopiť a ja by som si rád zahral to The Wizards, pretože keď som sa pozeral, tak ma to dosť nadchlo od Gordyho. A kde si toto môžeme pozrieť? Toto je čo? Toto neviem čo je. Party. Počkaj, pozrieme sa, čo to je. Prepáčte, mal som ruku na ústach. Toto sa pozrieme. Wizards. Jo, klikol som na Wizards. Videl som to tam ešte. Jo, a práve za 5 sekúnd začína. Vlastne, počkaj, ja si musím vybrať klasu. Rýchlo, Fire Wizard. Nie, nemám ho. Ale míňa sa vám Hunger Bar tým, že vlastne to je ako keby vaša mana.
Hoj. Ja som nejaký naspinovaný a sme modrý tým. Takže point beta už sme zabrali, to je tento. Takže ho budem ochraňovať. Jo, zabil som ho. Point betu budem ochraňovať. A tu vlastne nejde o to, aby ste ich zabili. Tu ide o to, že musíte ochraňovať tieto pointy, teda respektíve body. A my máme iba betu, tak čaute chlapci, ja idem zabrať ostatné. Aby ste ich zabrali, musíte stať na jednom políčku asi tak 3 sekundy, kým sa to označí na vašu farbu. A tam už sa to pekne obsadzuje a nie, nepodarilo sa mu to. Tak my sa na tohto vrhneme a za lak. Dobre, už mi to odlaglo. Fú, zomreš. Jo, zomrel. Teraz na to musím stať. Ale lak. No dobre, toto je čo? Defense hand. Fú. To nič nerobí. Jo, ne. Ja sa nemôžem... No dobre, mal som asi nejaký lak. Rýchlo, stojme na tom. Rýchlo. A je náš! Jo, máme už 2 body. A ja budem ochraňovať tento a toto, čo robí. Čo to robí? Ono to dáva tie veci do vzduchu. Fajné toto. Jo, takže máme už 2 body. Musíme mať vlastne viac tých bodov a hrá sa do 2000. Vidíte to blue red. Takže hrá sa do 2000 a musíme to nahrať do 2000. A vlastne ten, kto to bude mať skôr do 2000, tak ten vyhral. A myslím, že to hráme do tých 2000, teda ja si to myslím, nemusí to byť pravda. Tak, dobre. My sa tu porozhliadneme, či tu niekto nie je, či tu niekto nekempí. Toto zdvihneme. To je šupa. To je bomba. Ne. Naspäť. Jak sa volá tá defense event? Jaká defense, čo by som to povedal? Defense. Takže sme tu, vypol som frapsko a hneď zákon schválnosti začal reagovať. No, nevadí. Ja sa chcem odraziť. To je taká sranda, toto do Wizards. Ale ja by som to mal obkecavať aj s ostatným pomocným bodmi, inak to prehráme. Takže kde ste body? Tam už vidím svieti beacon. Takže sa tam porozhľadneme. Musíme ich zneškodniť všetkých. Musíme. OK, takže tuto červený musíme zneškodniť červených. On odišiel, takže už to bude modručké. Není to modručké, ne. Modručké. Modré. Ne. Ja nechcem zomrieť. Nechcem zomrieť. Pú. Nie, oni majú tie Fire Wizard. To nie je fér. Zomri. Jo, je to naše. Už máme 1000 bodov. A ja som zomrel. Musím to tam ísť rýchlo ubrániť. Kde to bolo? Tam niekde pri obili. Tam by to malo byť. Alebo sa to... No, už sa to zabralo. Nevadí, idem to naspäť obsadiť. Viem, kde to je. Ale tak máme dosť veľký náskok ako od nich. Fú, ty si sa zamrazil. Jaj. To čo je so mnou? Ne. To čo mám? Slowness. To nechcem. Díky, nechcem slowness. OK, utekáme. Takže je to fakt bomba. Máme 6000 náskok, 6000 bodíkov. Ty zomri, počúvaj ma. Wow! Tam máš. Tak a teraz kde je to poličko? Aha, tam je ten beacon. A zás lak, prepáčte mi. Zás to laglo. The blue is close to victory. Ja, to je team blue, ja, že the blue. To je jedno, to máš jedno, že to zaberú, to máš jedno. Hej, ty, takto zozadu, áno, ja mám rád spredu, ale tak vieš. Ne, choď preč.
Bež preč, ty vole. Jo. Zas máme tak 6000 rozdiel. To by sme neboli my, kebyže nemáme 6000 rozdiel. Fúha. Tak som ťa vyhodil pekne, teraz si odleď. Hoho, ty choď preč pekne. Ne, ja už nemám manu. Ne, ja som zomrel. To nevadí. Dúfam. Jo, už máme všetky 3 body, 2000 do víťazstva. To už dáme. Idem obsadiť radšej ešte ten bod alfa. Iba tak pre istotu, viete, keby sa niečo stalo. Tak ale oni sú už bezbranní. Tí modrých. Ide jednička. Už len. No to už dáme. To už majú prehraté. Jo, dáme to. To dáme. Počkaj, kde je ten Beacon? Ja som ho už obišiel. Veď to dáme to. Jo! Yes, and GG. Máme diamanty. Jo, pekná hra. GG, good game. Hej, počkaj, ale... Click to open. Pardon za moju debilitu. Tu máme, čo si môžeme nasadiť na hlavu. Jaj, už sa teším, keď nazbieram viac peniašok. Peniašok. Dobre, takže keď nazbieram viac peňazí, tak to bude viac bombové. Čiže to je cool, prima cool. OK, to bude fakt cool, keď budeme mať viac peňazí. Zatiaľ máme 50, to The Wizard ma fakt bavilo teraz, musím priznať. Takže kam sa môžeme vybrať? Prepáčte, mám trochu sopel, takže keď budete počuť toto, tak si zapcháte uši. Čo by sme si tak zahrali? Poradte. Quakecraft. Aha, dobre, díky. Takže zahráme si Quakecraft. Tak teraz by sme mali zájsť tam, kde sa to dáva, tuto. 1 z 11, 5, nech je nás tam aspoň. Tak dám sa k týmto 5. Hustwood. To je čo? To je toto. Hoho, nejaká džungla. To je nejaká fajná džungla. To je džungla. 10 sekúnd, no tak práve sme prišli, už je to takéto fajnové. Táto hra mi moc pomerne nejde, naposledy som skončil 3, čo som to hral aj prvýkrát, tak ale možno, že teraz budem mať šťastie, čo vy viete, viete všetko. Takže nájdeme si nejakých hráčov. Kde ste hráči, povedzte mi, kde ste? Tu je, pú! On ma zabil, tak to nemal robiť. Jemu sa nejako darí. Už má 5. Tomu musíme zatlieskať. OK. A ja mám 0. Ja som posledný, tak toto nie je. Pú! Oh yeah! Bitches. Už mám 1 kill. Jo! Už mám 2. Ha! Hell yeah! 3, 4! Tak 3. A už som sa zlakol, že 4, to už by som fakt chytil infarkt. 5. Tak 4 by mali byť teraz. No. Počkaj, respawn. No, už má respawn. Jo! I am pro! Biatch. Keep swash. I have swash. Viete, čo to znamená swag? So we are gays. Bitches. Ne, dobre. So we are gays. Dobre, čo? Mám z Facebooku. Hej. Ale nerobím si prdel. Nikto nevedel, že si robím prdel. Pretože iba ja som to vedel. A ja neviem, koľko nahrávam mám, to je jedno. Dlho som nenahrával, takže musí byť video. Je jedno ako dlhé, proste musí byť. Poď sem. Pú. Bíkam. Poď sem.
Poďte. A už nie som na takom dobrom mieste. No, mám už len 6. Mám len 6. Takže... videli ste ten pro skill? Sniper, Beach, Camper, proste pro z Counter-Strike, chápete to? Toto má veľmi s Counter-Strikeom spoločné. Aha. Ale videli ste ten pro zákrok? Jak som proste zoskočil a som ho presne trafil? To nemalo chybu. Jak som proste zoskočil a som ho presne trafil, to nemalo chybu. Potom to nejak strihnem a dám tam spomalený záber. Haha, to musím robiť. Pridám nejakú dramatickú hudbu tam. Titanic. To bude dramatická hudba. Alebo nejakú vážnu hudbu by som tam mal dať. Hey, what are you doing? I think... Hoho. You make masturbation? Me too. Oh, ok, budem hovoriť normálne po slovensky. Musím to obkecávať, nemôže to byť ticho, lebo potom by to bolo nezaživné. Úplne, že nezaživné. Haha. OK, toto bolo úplne rýchlo povedané. A už ma zabili hneď. Hneď ma zabili, keď som zabil na niekoho. Toto je fakt už nenormálne. Mám hovoriť stále takto rýchlo, alebo sa vám to zná už moc prehnané? Ty sa mi uhol, hej? Ja. Či on zabil ho? To on ho zabil. Moja slovenčina. Či to on zabil ho? No toto už nebolo normálne, ale tak. On zabil ho. Ne, prečo? Koľko už máme kilov vlastne? Ten už má 22, to nemáme šancu, ja mám 12. O 10 má náskok odo mňa. Takže to nemá zmysel už hrať. Má to zmysel trošku, tak ale možno, že sa nám zadarí a budeme ešte prvý. Čo viete? Ty kam by si rád išiel? Doriti, ja som ho netrafil. On si ma nevšimol. On ma zabil. To si zabil. Nás si zabil, kámo. Trafil som ho? Ja neviem. Asi nie. Nezomrel. Ale on už vyhral, tak ale musím napísať GG. Lebo fakt toto bola dobrá hra. Good game. Mám 15. No, bol som 4. Takže čo môže byť lepšie, než byť 4. Takže, tak. OK. Tak. Aby som sa s vami už rozlúčil. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite like. A môžeme sa vidieť pri ďalšom videu. Myslím, že ďalšie video bude mafíka. Pokiaľ na to budeme mať náladu. No, tak ja sa s vami musím rozlúčiť. Tak. Čau, čau.